Mám špinavé tričko, dúfam, že si to nikto nebude nejak výrazne všímať. No, dneska bol prvý deň po veľmi dlhej dobe, keď som sa poriadne vyspal. Čo ešte? Je sobota, ideme ku babke. Sme naložení v aute, je tu strašne teplo. Čaká nás 2,5 hodinová cesta. Dorazili sme, už je obed a zistili sme, teda lepšie pre nás, zistil som, že som si zabudol plavky. Dúfam, že to tak poriešime, pretože je. Aha, ako dobre to vyzerá, normálne je to u babky, sa nedá nežrať, neprežrať kompletne celý deň. Problém číslo 1, že nemám plavky. Veď som predtým hovoril, že nemám a teraz som vyšiel povedať, že mám. Problém číslo 1 s plavkami bol vyriešený, pretože sme našli tieto sexistické. Sme našli tie to. Bože, už mi prestaneš vyrušovať vlog. No, čiže sme našli tieto sexistické plavky, všetko je vyriešené, vonku je teplé, ak v predeli hlásili na dnes aj na zajtra dažde. Nejak ich veľmi nevidím, ale nesťažujem sa. Toto uhlie budeme musieť ešte spratať takedy v priebehu dnešného dňa. Čo mám povedať? Sa ideme rozbíjať na hrazdu? Ideme sa rozbíjať na hrazdu. Mám dosť. Čiže toto je prvý deň zo 4 dní nášho letného pobytu tu na u babky. Neviem, či tu ešte prídeme v priebehu leta, predpokladám, že áno. Okay. Je to tu tak, že prvé 3, 4, ešte 5 dní, vždycky keď sme tu ešte tak ako tak v pohode, pretože sa tu ešte dajú robiť nejaké veci, ešte je aké filmy pozerať. Ale neviem, minulé leto napríklad sme tu boli 2 týždne. No ale proste to bolo na umretie vtedy, takže sme to prekonzultovali a znížili sme doby našej návštevy. Máme tu malé kartové po obede, mama si dala po obedného šlofika, čiže na ňu čakáme, aby sme s ňou potom mohli skočiť na zmrzlinu, ktorá je mimochodom najlepšia zmrzlina na Slovensku. Slovensku. No. Spiaca krásavica sa zobudila, ideme konečne na zmrzlinu, čakali sme ju hodinu a pol, a proste dosť. Mali sme menšiu nezhodu vo výbere cesty, čiže sme sa rozdelili, teraz musím zasa šlapať, čo už nie je až taká veľká sranda, ako keď ma niekto ťahá. Ale táto cesta je už aspoň kúsok rovnejšia, čiže sa nebudem sťažovať. Presne nám to vyšlo. Koľko? Aká je šanca, že v 5000-ovej dedine dojde takto na zmrzlinu na Ferrari? Taká dobrá je tá zmrzlina, že ešte aj typci na Ferrari na ňu chodia. Som hovoril. Prešli sme každým kanálom na tejto ulici. Dva sme neprešli. Všetky. Úplne
Všetky. Dva sme neprešli. Všetky. Dva sme neprešli. Nehádaj sa. Ty sa nehádaj. Dneska je celkom významný dátum pre mňa. V podstate iba pre mňa. Dneska je 2.6. Presne pred 3 mesiacmi som vydal svoj prvý vlog. Za 3 mesiace sa mi podarilo urobiť 40 videí, čo je podľa mňa ako dosť mega veľa. Tieto 3 mesiace boli definitívne 3 najproduktívnejšie mesiace môjho života, bez pochyby. Nemám v tých vlogoch, keďže ich robím tak často, tak v nich vidno ako to, ako som pokročil, ako sa mi zlepšia kvalita vlogov, ako som sa naučil strihať, ako som sa naučil robiť tie videá zaujímavé. O tom by sa dalo polemizovať, ale sú trochu zaujímavejšie. Naučil som sa, ako ich urobiť dlhšie a vidno ten pokrok. Proste strašný rozdiel tam je, keď si niekto pozrie prvý a keď si niekto pozrie, proste keď niekto pozeral tento 40. vlog. Strašný rozdiel v tom je. Predtým som na YouTube robil videá s mojim kamarátom, také skeče, a urobili sme ich asi tak 10-15 za 2 a niečo rokov a dosiahli sme 400 odberov. Ja robím tieto vlogy 3 mesiace, urobil som ich 40 a dosiahol som zatiaľ nejakých 330 odberov, 330 a viac. Čiže som v podstate priemerne za mesiac urobil viac videí, ako sme urobili my na ten kanál za 2 mesiace. Ako ja to nezazlievam, uznávam, že tie videá boli kus produkčne ťažšie na urobenie, ale nejak som našiel svoj zmysel. Dobre, toto už začína byť príliš. Proste vlogy sú divé. A neviem, dúfam, že sa mi podarí vás otravovať minimálne ďalšie 3 mesiace.